Takže čaute všetci, ja sa volám Svogy a dneska vás tu vítam u trochu netradičnejšieho videa. Iste poznáte ten pocit, keď niekedy dostanete slinu na to si zahrať nejakú starú kultovú hru, ktorá vás prenáša späť do detstva a vy jednoducho hľadáte spôsob, ako ju rozchodiť, pretože nový počítač váš je až príliš výkonný na to, aby tú hru spracoval. Buď nejde vôbec, alebo sa vyskytujú rôzne chyby, glitche, bugy, prípadne sú nejaké problémy so spustením, ktoré treba potom dodatočne riešiť patchom, opravami, alebo si nakoniec musíte kúpiť hru znovu. Takže hľadajte spôsoby, ako to vyriešiť. Práve jedna z možností je tá, že GOG nám ponúka možnosť, ako si zahrať hru so všetkými nainštalovanými patchmi, čím vlastne máme aj istotu, že hra bude chodiť stabilne. Ďalšia možnosť, ako viete, existuje aj tá, že si napríklad postavíte staršiu mašinu, alebo prípadne si zachováte svoj starší počítač z vášho detstva, z vášho mládí, aby ste tým bez problémov mohli vašu hru spúšťať. Čiže napríklad si schováte nejakú starú bedňu s XP, 98 alebo 7. Vyberie už na vás a zrazu poviete, že je čas oprašiť starú debnu a opäť si zahrať nejakú tú kultovú klasiku. No a bohužiaľ, ak nemáte možnosť si zavažiť nejaký takýto sérii počítač, čo nemáte alebo nechcete prípadne, že vám bude zaberať zbytočne veľa miesta a hru si na GOGu jednoducho už znova kupovať nechcete, pretože si hovoríte, veď na čo by som minal za tú istú hru ďalšie peniaze, tak hľadáte alternatívny spôsob a dneska si jeden z týchto alternatívnych spôsobov predvedieme. Takže chystáme sa týžto virtualizovať operačný systém. Konkrétne ja som si vybral systém Windows XP, pretože myslím, že sa jedná o jeden z tých operačných systémov, na ktorom poznikalo veľa klasík, však môžeme si menovať, bola to prakticky éra hier z roku 2002 až 2007, môžeme spomenúť tam, že legendárne počiny ako Mafiu, GTA, San Andreas, Counter-Strike 1.6, kultové Need for Speedy, ktoré boli práve na vrchole celej Need for Speed série, od Undergroundu po Most Wanted až Carbon. A mohol by som takto ďalej pokračovať. No, predvedieme si niekoľko hier, ktoré som si vybral do portfólia a preveríme si, ako tieto hry chodia. Samozrejme, stále platí, že výber operačného systému je na vás. Môžete si vyberať prakticky všetky operačné systémy, hlavne čo sa týka Windowsu, lebo asi nebudete skúšať tieto hry na Linuxe, aspoň predpokladám. Takže môžeme si vybrať z niekoľkých distribúcií Windowsu, ideálne všetko od 95 vyššie. Platí, že tie staršie systémy, to je založené na báze MS-DOS, by som radšej nepoužíval, pretože akože 95 98 padali častejšie ako Neymar na fotbale, takže by som si radšej ich používanie odpustil. Navyše, ak ste videli nejaké videá z používania z tých starších systémov, založených ešte práve na DOSu v praxi s virtuálnou mašinou, tak veľakrát nemajú aj podporu toho 3D akcelerátoru, čo v praxi znamená, že tie moderné hry, ktoré využívajú 3D grafiku naplno a hlavne to hardwareové renderovanie miesto softwarového, ktoré sa využívalo ešte v klasických hrách, sa vo výsledku ani nespustia. Je možné na tom rozchodiť staršie hry, ktoré ešte využívajú práve ten softwarový rendering a tí, čo si to pamätajú, o softwarový rendering sa stará procesor, čiže grafika do toho moc nezasahuje a detaily sú na veľmi slabej úrovni, keďže tie textúry sú kockované v štýle a la Minecraft. Takže ak chceme pustiť hardwareovú akceleráciu, tak VMware nám to bohužiaľ pri týchto starých systémoch neumožňuje. Všetky systémy založené na báze MS-DOSu bohužiaľ toto ešte v rámci podporu tých VMware ovládačov nemajú. Ak si teda chceme zahrať hry, ktoré už využívajú práve tú 3D akceleráciu, čo už buď väčšinou využívali hry po roku 2000, dokonca už potom ten softwarový rendering tam niekedy po roku 2000 zanikol, je lepšie siahnuť po modernejších systémov založených už na jadre Windows NT. Bavíme sa tu práve o systémoch Windows 2000 a vyššie. Tie už našťastie v rámci tých VMware ovládačov mali zakomponovanú 3D akceleráciu, čiže tam bola oveľa väčšia podpora, tým pádom sme mohli hrať hry, ktoré už práve využívali rôzne grafické záležitosti ako vyššie poligóny, nasvetlenie, tiene, dynamické tiene a môžeme pokračovať. Samozrejme, ešte v tých starších ovládačoch tá podpora ešte nebola na takej úrovni a hry
na prelome roku 2004, 5, 6 využívali také 3D technológie, že bolo to prakticky založené na tom, aby vývojári čo najviac otestovali najmodernejšie technológie vtedajších grafických kariet. Takže môžeme byť istí, že napriek všetkému, že už tú 3D akceleráciu máme, všetky detaily sa nevykreslia správne, alebo nie tak, ako by mali. V tomto prípade nám nič iné neostáva, ako znižovať detaily, a tým pádom niektoré 3D efekty bohužiaľ budeme musieť oželieť. Zrejme nám budú napríklad niektoré dynamické dene chýbať, alebo napríklad špeciálne efekty ako výstrely zo zbraní, výbuchy a podobné veci. Je to stále lepšie ako nič. Myslím, že sa môžeme do toho pustiť a my si predvedieme, ako vyzerá Windows XP vo virtuálnej mašine so 3D hrami v praxi. Ako prvú tu máme klasickú racingovú záležitosť Need for Speed Underground. Je to prvá hra v sérii Need for Speed, ktorá umožňovala rozsiahly tuning vozidiel a zároveň hra, ktorá preslavila skôr tie pomalšie bežné cestné vozidlá pred tými exotickými športovými. Takže sa jednalo o veľmi unikátnu záležitosť v tom čase, kedy to vyšlo. Vyšlo to totiž už v roku 2003, čo je neuveriteľných 22 rokov, to by jeden nepovedal. Každopádne, čo sa týka chodu hry, hra beží celkom obstojne, musíte rátať s občasnými statermi, že sa vyskytne sem tam nejaké to trhnutie, prípadne, že hra nejde úplne najstabilnejšie a zároveň môže dochádzať niekedy až k zrýchleným chodom hry. Záleží na vašej obnovacej frekvencii obrazovky. No v každom prípade, nie je to nič tragické, vďaka čomu by hra bola nehrateľná. Takže, keď chcete si zahrať vo VMware, napríklad práve tento titul, tak za mňa určite môžete to vyskúšať. Momentálne to testujeme na rozlíšení 1280x960 pri maximálnych detailoch. Ako ste si iste mohli všimnúť, tak hra nebeží v celom okne. Je to práve spôsobené tým, že momentálne beží na rozlíšení, ktoré sme nastavili, čiže hráme práve v takomto zúženom štvorčeku. To sa však dá napraviť, keďže VMware Workstation nám ponúka jednu špeciálnu abilitku, a to konkrétne Stretch Mod, kde si môžeme vybrať medzi dvoma možnosťami. Buď to, že roztiahneme obraz na celú obrazovku s tým, že sa zachová pomer strán, alebo použijeme Free Stretch, čo znamená, že sa to roztiahne na celú obrazovku, aj v prípade napríklad Aspect Ratio 16:9, čiže hra bude trošku roztiahnutejšia. Predvedieme si najprv režim pomeru zachovania strán, ako môžete sami vidieť. Hra vyzerá oveľa lepšie ako napríklad v menšom okne, pretože menu Need for Speed Underground šlape len v rozlišení 800x600, takže mali sme veľmi zúžený pohľad na auta aj na celé menu. V tomto prípade je to oveľa prehľadnejšie, menu je konečne na celej obrazovke so zachovaným pomerom strán 4:3 a zároveň vidíme celú hru na obrazovke aj počas preteku. Ja myslím, že toto je veľmi solidná voľba, keďže nevidíme ani rozťahnuté objekty a zároveň konečne si môžeme dopriať hru na celej obrazovke. Samozrejme, keď nepočítame tie blackbary v rohu. Tretia možnosť nám umožňuje vidieť hru na celej obrazovke, čo znamená, že konečne máme možnosť mať hru vycapenú na celom našom monitore s pomerom 16:9, kde môžeme vidieť, že má hra isté neduhy, a to hlavne kvôli roztiahnutému obrazu. Nebolo podporované rozlíšenie s pomerom 16:9, takže Full HD to očakávať nemôžeme. Zároveň objekty niektoré, ako napríklad kolesa, pôsobia ako roztiahnuté vajce. Táto možnosť je skôr pre tých, ktorí si chcú užiť hru na celej obrazovke. Napriek tomu, ja osobne toho zastanca až tak nesom. Radšej preferujem obraz, kde môžem vidieť objekty také, ako boli vytvorené. Za mňa osobne vyhrala druhá možnosť, kde si teda môžem zachovať pomer strán a hra vyzerá celkom priateľne. Napriek tomu, že ju nevidím na celej obrazovke. Zároveň by som vám týmto chcel ešte ponúknuť malý tutoriál. Iste ste už skúšali rozchodiť prvý Underground na virtuálnej mašine a mohli ste si všimnúť, že hra vám jednoducho beží až príliš zrýchlene. Je to práve z toho dôvodu, že hra bola vytvorená pôvodne iba na 60 fps, čo znamená, že po prekročení tohto limitu hra išla nevysvetliteľne až príliš rýchlo. Toto sa našťastie dá vyriešiť tým, že si limitujete počet FPS. Odporúčal by som osobne využiť software MSI Afterburner. Keď si stiahnete staršiu verziu, tak sa vám nainštaluje zároveň Riva Tuner program,
kde si môžete nastaviť počet FPS, ktoré by sa mali maximálne zobraziť. Túto hodnotu si stačí nastaviť na 60 a voilà. Hra vám šlape plynule bez toho, že by došlo k nejakému zrýchľovaniu. Ako ďalšiu hru poradí tu máme ďalšiu časť zo série Need for Speed, a to Most Wanted, čo je o 2 roky novšia hra. A už poznať, že sú tu isté grafické problémy, pretože nám momentálne preblikuje vozidlo. Toto sa dá jednoducho poriešiť, na čo som prišiel, stačí ísť do nastavení a potom v detailoch stačí vypnúť override efekt. To vám zabráni ďalšiemu preblikovaniu vozidla. Inak som si nejak výraznejších grafických chýb nevšimol, tak som sa rovno prepol do režimu kariéry. No a hneď na mňa vybafla úvodná animácia, tu musí už každý poznať. Tá prebila bez problémov a ako iste viete, tak práve si to postava Razor chystala s nami rozdať. No a ja som bol celý nažavený, kedy konečne zasadnem za svoj bavorák, modro-biely krásny, a Razorovi nakúpem prdel, čo sa však bohužiaľ nestalo. Začal pretek a zrazu na mňa vybafol error, vďaka čomu sa celý systém reštartoval. Hru som teda začal opäť odznova a skúsil šťastie na druhýkrát, bohužiaľ bezúspešne. Tak som sa rozhodol patrať a chcel som zistiť, že čo môže túto chybu spôsobovať. Pri svojom patraní som prišiel na stopu. Ukázalo sa, že jedno nastavenie v detailoch spôsobuje tieto pády. Je to konkrétne Car Reflection Update Rate, ktoré je potrebné si úplne vypnúť. Prípadne si môžete vypnúť aj nastavenie Car Reflection Detail, respektíve dáte si ju na low nastavenie a máte istotu, že hra pôjde stabilne. Neviem presne, že prečo je toto spôsobené, ale vidí sa mi tak, že bohužiaľ je to kvôli starším ovládačom, kde ešte neboli tak vychytané muchy, čo sa týka renderovania 3D efektov. To je práve jeden z tých príkladov, o ktorom som vám spomínal hneď na začiatku. Vo výsledku som toto nastavenie vypol a rozhodol sa spojazniť hru. Našťastie, hra bežala s malými problémami, kedy dochádzalo k menším trhom, takže úvodná animácia potom sa nesynchronizovala so zvukom a to spôsobovalo, že zvuk bol trochu popredu a museli sme si počkať, kým dohrá celá cutscéna. Hra inak všeobecne bežala solidne až na pár trhov, ktoré sa objavili počas gameplaya hry. Týmto by som chcel na záver dodať, že Most Wanted je na virtuálnej XP-čkovskej mašine relatívne hrateľný. Musíte sa však vysporiadať s niekoľkými trhmi počas gameplaya. Ak vám to nevyhovuje, vyskúšajte si nastaviť hru na nižšie detaily. Tým môžete vypnúť náročnejšie efekty a hra sa bude hýbať plynulejšie. Je teda na vás, či preferujete skôr výkon alebo preferujete skôr kvalitu. Ako ďalšiu hru poradí tu máme racingovku Ford Racing 2. Táto hra nie je graficky nejak náročná, vyšla v roku 2003, čiže nepodporuje ešte veľa efektov, ktoré by mohli byť problematické pre ovládač VMware. Túto hru už som vám predstavil, myslím, že pred 3 rokmi. Takisto som skúšal hrať hru vo virtuálnej mašine a išla relatívne plynule. Hráme na Full HD rozlišení, maximálne detaily. Z menu už môžeme vidieť, že hra sa hýbe plynule. Rovnako to platí aj o preteku, kde môžeme vidieť, odhadujem tak stabilne 60 fps a môže byť aj viac. Ak si chcete teda zahrať Ford Racing 2 vo virtuálnej mašine, túto hru vrelo odporúčam, to je jeden z ideálnych kandidátov práve na tento systém. Ďalšou hrou na zozname je hra Scar, opäť sa jedná o racingovku a celý názov pre hru je Squadra Corse Alfa Romeo, takže si viete domyslieť asi, s akými autami tu budeme hrať. Ferrari. Hra je z roku 2005, má o niečo náročnejšie efekty ako má napríklad Ford Racing 2, ale zase není to nič závažné a hra šlape s úplnou plynulosťou. Keď spravíme výnimku v rámci menu, pretože to trošku vydáva sekavý zvuk, takže je to vec, ktorú musíme oželieť. Všetko šlapalo maximálne solidne, nepostrehol som žiadne výrazné trhy, akurát som sa chystal na druhý pretek a všetko prebiehalo v poriadku. No z nenazdajky sa rozhodol grafický ovládač VMwareu, že dostane krámy a bum! Vyhodil nás do modrej smrti, takže sme mohli začať odznova. Keďže táto hra má závažný problém ukladať všetko automaticky, odporúčam vám, keď to budete hrať, aby ste si priebežne hru saveovali. A to ideálne po každom preteku.
Neviem totiž odhadnúť, nakoľko je ovládať stabilný, aby udržal hru aspoň minimálne 2 až 3 preteky. Takto už ďaleko som nezašiel. Takže, môžem za seba povedať, ak ti to chcete zahrať, kľudne si to môžete vyskúšať, ale pamätajte, je dobre si ukladať ju priebežne. To je varovanie pred tým, aby ste potom nestrácali zbytočný čas. Jednu z posledných racingoviek, ktorú si dneska pustíme, je hra Test Drive Unlimited. Táto hra vyšla na PC v roku 2007, takže je to najmladšia z racingoviek, čo sme tu mali. Momentálne hráme hru na vysokých detailoch, pri 60 Hz a vo Full HD. Hra bohužiaľ nemá veľmi plynný chod, poznáme to hlavne vtedy, keď sa premiestňujeme do mapy, a stáva sa to aj normálne počas jazdy. Máme určitý stuttering, preto som sa rozhodol, že detaily znížim na stredné detaily, ale bohužiaľ v výsledku to veľmi nepomohlo. Hra ide v rámci možností v plynulých FPS-kách, problém je to trhanie, ktoré tam nastáva. Takže za seba by som skonštatoval, že hru je možné spojazniť, je možné si ju chvíľku zahrať, ale nevidel by som to na dlhodobejšie hranie. Pokiaľ si to chcete otestovať, je to ideálna príležitosť, určite si to skúste, ale negarantujem vám plynulý zážitok z hry. Ak ste si všimli aj v nastaveniach HDR, to radšej ponechajte vypnuté, inak vás môže čakať pád hry. Teraz budeme pokračovať akčnejšími titulmi, ako prvú tu máme legendárnu Mafiu, tu si ani predstavovať bližšie nemusíme. Klasická akčná záležitosť, gangsterka z pohľadu tretej osoby od našich českých bratov. Pri vstupe do menu hry vás môže čakať také menšie nemilé prekvapenie. Ako si môžete všimnúť, po vytvorení profilu a následnom vstupe do menu zrazu všetky objekty v miestnosti chýbajú. Okrem PC. Skúšame preto pustiť hru, dúfajúc, že sa niečo zmení. Ako môžeme zatiaľ vidieť, cutscéna úvodná ide bez problémov. Tam žiadne problémy s vykreslovaním nevidím. No ako náhle vstúpime do hry, tak môžeme vidieť, že náš taxík je neviditeľný. Ostatné vozidlá sú tiež slabo viditeľné a dokonca je nám umožnené vidieť cez textúry. Takže zobrazovanie objektov je na veľmi chabej úrovni. Všetko sa dá vyriešiť vypnutím jedného nastavenia, a to ešte v setupe, predtým než vstúpite do hry. Keď si dáte otvoriť pokročilé nastavenia, máte tam jednu funkciu zapnutú, a to je V-buffer. Je tiež známy ako depth buffer a funguje na princípe toho, ako sa vyrenderuje celá 3D scéna. O tomto môžeme si povedať aj inokedy, každopádne ak si odkliknete túto funkciu, stačí len uložiť nastavenia a následne spustiť znova hru. Ako náhle sa dostanete do menu hry, odrazu vidíme, že všetky objekty sa vykresľujú, čo je dobré znamenie. Skúsime teda pustiť hru a môžeme vidieť, že všetko sa nám už krásne zobrazuje, tým pádom už nenastavujú žiadne väčšie problémy. S chodom hry problém našťastie není, FPS-ka sú stabilné a také stutteringy, trhanice sa vyskytujú len eventuálne, takže je to jedna presne z ďalších hier, ktoré sa určite oplatí zahrať vo virtuálnej mašine, keď hru nechcete kupovať znova a máte ešte staré CDčka. Díky za pomoc, jej se. Ďalej tu máme na ukážku Splinter Cell Pandora Tomorrow. Opäť hra z pohľadu tretej osoby, akurát že sa jedná o stealth akciu, ktorá bola silným konkurentom kedysi slávnej série Metal Gear Solid. Táto séria, minimálne prvé 3 časti, by sa dala označiť aj ako hra svetla a tieňov, čo znamená, že je veľmi dôležité, kde sa v danom momente práve nachádzate, pretože hra je založená práve na tom, aby ste sa ukrývali v tieňoch a potichu eliminovali svojich nepriateľov. Keď sa nachádzate vo svetle, mali by ste sa čím skôr schovať. Svojho času bol Splinter Cell aj prvý a druhý diel grafickou špičkou, bolo to pôvodne dizajnované na Xbox prvej generácie, ktorý využíval grafický čip GeForce 3. generácie. To umožnilo použiť vývojárom techniku vykresľovania tieňov nazývanú aj shadow buffering, ktorá už sa počase potom stala nepodporovanou, zastaralou a tým pádom táto technika vykresľovania išla do úzadia. Bohužiaľ na rozdiel od prvého dielu Ubisoft zabudol pridať alternatívny spôsob vykresľovania tieňov, čo bol vážny problém, hlavne po zavedení DirectX 10 kariet, pretože tie podporovali Unified Shaders a potom sa celé nasvietenie, nasvetlenie a tiene rozbili. Podobný prípad môžete vidieť práve pred sebou v prípade virtuálnej karty, kde nevidíme žiadne nasvetlenie, žiadne tiene a podobné veci. Hra inak šlape plynule, hra sa to celkom solidne až na jeden malý veľký problém a to sú Night Vision Goggles.
Tie umožňujú vidieť semovy v tme a dokonca aj priestorovo, čiže je to základný prvok tejto hry, ktorý je rozbitý. Miesto krásneho zeleného podsvietenia nás čaká šmolkový ženu, z ktorého vás počasie začne bolieť hlava. Dá sa to chvíľu zniesť, ale keby ste si tým mali prechádzať celú hru, tak sa to pre vás stane neznesiteľné. K hre som sa potom vrátil neskôr a čo ma čakalo, keď som pustil Night Vision, tak miesto otrávneho modrého pozadia ma čakalo biele pozadie, ako keby som bol zasiahnutý flashbangom. Neviem presne ako sa to stalo, no môj finálny verdikt je taký, že Splinter Cell Pandora Tomorrow je vo VMware nehrateľný. Problémy s vykresľovaním som skúšal riešiť aj cez prostriedky ako DG Voodoo 2, bohužiaľ som zistil, že ten nie je Windowsom XP podporovaný. Ak si teda chcete zahrať Pandora Tomorrow, skúste radšej šťastie na fyzickom staršom PC, alebo kľudne napríklad do virtuálnej mašiny nahoďte aj novší systém a stiahnite si nejaké tie fixy. Ako ďalšie tu máme obe časti hry No One Lives Forever. Jedná sa o špionážnu akciu z pohľadu prvej osoby, kde hráme za špionku Kate Archer a všetko je ladené v 60. rokoch minulého storočia. Bohužiaľ musím povedať, že s prvým dielom som nezažil dlhú rozprávku, tam totiž som vstúpil do menu a čakalo ma nemilé prekvapenie, keďže žiadna položka v menu sa mi nezobrazuje. Z toho som zistil, že zrejme menu funguje takisto na princípe hardwareovej akcelerácie. Skúšal som všetky možné triky, ako to vypnúť, ako to obísť, kopíroval nové súbory. Povypínal som dokonca aj v setupe pred spustením hry všetky možnosti, ktoré som tam mal, čiže ponúklo mi to vypnúť hudbu, ponúklo mi to vypnúť efekty a podobné veci. Napriek tomu, výsledok nebol pozitívny. Stále som sa dostal do toho istého menu, kde som nemal žiadne položky, alebo respektíve položky, ktoré som nevidel. Tak som sa rozhodol, že skúsim šťastie s druhou časťou. Tu ma čakal veľmi pozitívny výsledok. Menu nabehol bez problémov, mohol som si nastaviť detaily, dal som všetko na maximum a pustil som benchmark. Na prvý pohľad môžeme vidieť, že sa nejedná o plynulý chod. Dokonca aj samotná hra nás po konci testu upozorňuje, že by trebalo znižiť detaily. Tak som vrátil pôvodné tiene z high na medium. A pustil znova benchmark. Z tohto testu môžeme vidieť, že hra ide veľmi plynule, čo nám priam vyhovuje. Po konci testu nás však hra milo prekvapí, keď nám odporúča, aby sme si zvýšili detaily. Čiže vyzerá to, že v tomto sa s hrou nejak nedohodneme. Pustil som sa konečne do hry, dal sa do debaty s rozprávajúcim vtákom, ktorý nám dal tutoriál a pokračoval ďalej so svojou kušou. Hra sa hýbala veľmi priateľne, čiže z mojej stránky žiadne námietky neprišli, čo som však nečakal, že keď sa dostanem do prvého stretu s ninjom, teda so ženským ninjom, že bude vrať tieň v tvare štvorca. Nebolo to nič katastrofálne, bohužiaľ potom mi to začalo trochu vadiť, tak som sa rozhodol, že tie nevypnem. Našťastie, po tomto som už žiaden technický problém nezaznamenal. Hra sa hýbala svižne a všetko odsypalo, takže som si ju potom mohol v pohode vychutnávať. Za mňa je vo VMware No One Lives Forever aspoň prvá časť nehrateľná a druhú časť si môžete v pohode zahrať, pokiaľ viete ožiliť nekvalitné tiene alebo prípadne viete hrať aj bez nich. Ako ďalšie hry na zozname tu máme Serious Sam, First and Second Encounter. Graficky sa hry na seba veľmi podobajú, keďže využívajú rovnaký engine a Second Encounter sa od toho First Encounter odlišuje prakticky len DirectX 8 efektmi, ktoré ho držal. Čo je pre mňa paradoxom, tak ten prvý diel ide pre mňa na porovnanie horšie ako ten druhý. Obe hry testujem na maximálnych detailoch v rozlišení 1280x960. Renderuje sa to cez OpenGL renderer. Môžem za seba povedať, že žiadne technické problémy som nezaznamenal, k utrhaniu nedošlo, maximálne to, že niekedy sa hra hýbala pomalšie v niektorých lokáciách. Akurát neviem identifikovať, že aké sú to typy lokácií, lebo raz sa to hýbe pomalšie v interiéri, raz v exteriéri, niekedy sa to hýbe pomalšie pri väčšom množstve efektov, niekedy pri menšom množstve efektov a mohol by som takto pokračovať. Druhý diel sa mi zdal, že sa hýbe podstatne plynulejšie. Začali sme na mape, kde je veľa vegetácie, či už veľa stromov alebo trávy, veľa nepriateľov, efektov a tak ďalej a napriek tomu sa hra hýbala plynule. Nastali potom prepady FPS, keď som vstúpil do chrámu, čo je paradoxom, pretože je tam oveľa menší počet objektov. Takže osobne ja neviem, na čom to záleží, alebo čo rozhoduje o chode hry. Každopádne môžem za seba povedať, že Serious Sam ako prvý diel, tak aj druhý diel si kľudne môžete vo VMware vyskúšať. Sem tam dostanete menší prepad FPS, ktorý bude treba oželieť, vo výsledku je to však pomerne hrateľné.
Ako ďalšiu hru na zozname tu máme klasickú multiplayerovku Battlefield 1942, prvý diel legendárnej Battlefield série. Po ukončení intra vstupe do menu si môžeme všimnúť zaujímavé veci, napríklad to, že horná a dolná časť je ladená nejak na bielo. Ďalšia vec je to, že nám chýbajú ukazovatele a tiež podfarbenia ohľadom toho, aké nastavenia máme. V tomto prípade máme dve možnosti, buď pôjdeme nastavovať hru na slepo, alebo jednoducho necháme celé kormidlo na hre, nech nám vybere, čo nám vybere. A či už sa to týka mapy, alebo nastavení. Keď som vstúpil do hry, žiaden výraznejší problém sa nezaznamenal, ale predsa mi niečo na tej hre nesedelo, tak som sa poriadnejšie zapozeral a všimám si, veď nechýba crosshair. Hra si zrejme povedala, že môžem strieľať na slepo a že si to trošku skomplikujeme, veď prečo nie, pretože crosshair sucks. Only for pussies. Čo bolo horšie, týkalo sa to aj môjho puškohľadu, takže som mohol pekne strieľať od oka. Na moju chválu som niekoľko cieľov aj trafil. Jediný crosshair, ktorý som mal, bol paradoxne v tanku a keď som vytiahol ručný granát. Takže som sa rozhodol pre vlastný štýl boja. Robil som kamikaze nábehy vo vlastnej režii a išiel hlava nehlava obsadiť nepriateľské body. Raz mi to aj vyšlo, inokedy som musel očakávať smrť. Vo výsledku sme však nakoniec vyhrali. Za mňa je po výkonnostnej stránke Battlefield 1942 hrateľný, čo sa týka technickej stránky, tak tam je to bohužiaľ chabejšie, hlavne kvôli tomu, že bez crosshairu veľa ľudí netrafíte a takisto, čo sa týka menu, tam sa môžete trošku mordovať. Takže je na vás, či toto viete prekusnúť alebo nie. Pre porovnanie som si opäť vo VMware zahral Battlefield 2, z ktorej som vám už priniesol video pred 3 rokmi a stále sa hra hýbala svižne. Tu našťastie problémy s crosshairom opadajú. Čo sa mi však teraz vyskytlo za technický problém, bolo nejaké preblikávanie textúr vo väčšej vzdialenosti, niečo v štýle Z-Fightingu, keď sa napríklad viacero vrstiev textúr medzi sebou prekrýva a bojuje. Neviem prečo sa to stalo, žiadne technické nastavenia som nemenil, každopádne nie je to nič nepredýchateľné, s čím by ste nevedeli fungovať. Finálny verdikt je za mňa taký, že Battlefield 1942 si vo VMware viete zahrať bez väčšej serióznosti v rámci nostalgie, len musíte počítať s tými technickými problémami. A čo sa týka Battlefield 2, to je priateľne hrateľná, keď na ňu máte chuť, tak vrelo odporúčam si ju skúsiť aj vo VMware. Ďalšiu FPS strieľačku, ktorú som si pre vás prichystal, je legendárny Vietkong. Táto kultová klasika vyšla z českých ručičiek a myslím, že už podľa názvu môžeme poznať, kde sa to bude odohrávať. Hru som nechal nastavenú pri maximálnych detailoch s Full HD rozlišením a čo sa týka nastavení hry, tak tam som nechal všetky funkcie zapnuté. Sú to napríklad titulky, ďalej je to napríklad okno s napovedou a takisto aj zobrazenie húd, nakoľko bude hra realistická. V hre sa zaveriavame na príbeh spravodajského seržanta Steva R. Hawkinsa, ktorý sa nechal preveliť do Nujpegu jednotkám bojujúcim proti Vietkongu, aby zažil konečne poriadnu akciu v teréne. Čo sa týka chodu hry, tak ten bol vo výsledku bezproblémový, s niektorými pomalšími pasažermi, ale inak všetko šlapalo bez problému. Jediný zadrhel, ktorý som si všimol ešte na začiatku hry, boli problémy so zvukom, kedy dochádzalo k zaseku postav pri tom, ako komunikovali a zrazu sme nepočuli celý dialog. O tom potom, čo sa týkalo priebehu samotnej hry. Počas nahrávania misie alebo počas samotnej misie žiaden výrazný problém nebol. Takže hra vám bude šlapať plynule a môžete si ju v pohode užiť a prebrodiť sa vietnamskou džungľou. Jedinou technickou problematikou, ktorou som si musel prejsť, bola podobná záležitosť ako v prípade prvého Battlefieldu. Mali sme za úlohu vziať pušku a pomocou puškohľadu strieľať do vzdialených cieľov, čo bolo súčasťou nášho výcviku. Nebolo to síce rovnaký problém ako v prípade Battlefieldu, ale na druhú stranu sme mali problém s tým, že vzdialené objekty sa nevykreslili tak, ako sa mali. Čo znamená, že sme mohli len odhadovať, či sme vôbec zasiahli náš cieľ. Keď sa na nás náš veliteľ začal sťažovať, museli sme si overiť, či vôbec streľba s použitím puškohľadu funguje. Tak sme si to otestovali na veliteľovi. No a ako sa ukázalo, tak to predsa len funguje. Čiže v tomto prípade, ak sa chcete vo VMware vo Vietkongu hrať na snajpera, zrejme musíte ísť niekedy na slepo a budete trefať do neviditeľných objektov, hoci v skutočnosti tie objekty tam sú. Ako ďalšiu strieľačku v poradí tu máme Doom 3, tretí pokračovateľ legendárnej Doom série.
Hra je známa tým, že na rozdiel od predošlých dvoch častí je viac zasadená do takej temnej hororovej atmosféry. Pretože, ako všetci vieme, prvý a druhý diel bol skôr o tom, aby sme vykosili čo najviac démonov na Marse. Tu je to zase tempo oveľa pomalšie a oveľa hororovejšie. Hru som mal nastavenú na pomerne netradičnom rozlíšení s pomerom 4:3. A čo sa týkalo detailov, tam som mal nastavenú strednú kvalitu. Väčšina efektov bola pozapínaných, čiže pochopiteľne s nápisom yes. S tým, že počasie som sa rozhodol, že tú kvalitu skúsim nastaviť na vysokú. A môžem za seba povedať, že markantné rozdiely som nezaznamenal. Hra sa hýbala plynule, solidne, trhy som nevidel žiadne. Takže za seba môžem povedať, že Doom 3 môžete spokojne vo VMware si zahrať, dokonca aj na tých vyšších detailoch. Samozrejme odporúčam s vypnutým antialiasingom. Poslednou testovanou hrou na dnešnom zozname je Fear, striedačka z pohľadu prvej osoby z roku 2005, ktorá nám ponúkla okrem drsnej akcie aj dávku strachu. A to ako v rámci atmosféry, tak aj v rámci hardwareových nárokov. Táto hra bola veľmi náročná v dobe vydania, a to hlavne kvôli najnovším technológiám DirectX 9 efektov, ako volumetrické nasvetlenie, dynamické tiene, efekty a odrazy a odlesky. Hru som mal primárne nastavené na maximálnych detailoch s niektorými strednými detailami, vypnutým antialiasingom a rozlíšením 1400x1050. S týmito detailami som spustil záťažový test a čakal na výsledok. Ako sa vo výsledku ukázalo, hra šlapala celkom svižne, čo ma príjemne prekvapilo, s niekoľkými trhancami pri výraznejších efektoch, ako napríklad pri streľbe. Počet trhancov bol našťastie minimálny a my sme si tým mohli vychutnať hru zo syta. Za mňa je Fear vo výsledku priateľne hrateľný aj napriek svojej dobovej náročnosti. Samozrejme vo veľkom rozhoduje aj výkon vašho fyzického počítača, no napriek tomu som milo prekvapený, ako si dokázala virtuálna grafická karta poradiť s tak náročnou hrou. Fear našťastie patrí k tým hrám, ktoré sa dajú rozchodiť aj na modernejšom systéme. Každopádne, ak si to chcete vyskúšať vo virtuálnej mašine, smelo do toho. A týmto sme u konca nášho hrania vo virtuálnej mašine, konkrétne v programe VMware. Na test sme využili 16 hier, z ktorých sme zisťovali, ako prebieha chod hry a či sa nevyskytujú nejaké technické záležitosti. No a výsledok si môžete pozrieť v následovnej tabuľke. Tabuľka poukazuje na zaujímavé výsledky, kde najlepšie dopadli hry Ford Racing 2 a Doom 3. Za mňa v teste takisto dobre obstali hry ako Mafia, No One Lives Forever 2, Serious Sam First and Second Encounter, Battlefield 2, môžem povedať aj Vietcong a hlavne Fear. Tieto hry napriek svojim menším technickým problémom alebo menším problémom s chodom sa dajú stále slušne zahrať. Čo sa týka tých horších prípadov, Need for Speed Underground a Most Wanted, za mňa nemali ani technické problémy, skôr ako tie problémy s chodom, kedy sa vyskytovali isté stuttery, alebo niekedy aj menší prepad FPS-iek. Skôr sa naopak iba veľmi plynule, dochádzalo však k problému, že po 2-3 pretekoch došlo k pádu systému. No a Battlefieldu 1942 by som mohol vytknúť nekvalitné menu a hlavne chýbajúci crosshair na strieľajúcich zbraniach. Najhoršie z celého testu dopadli hry Test Drive Unlimited kvôli svojmu horšiemu chodu, ďalej Splinter Cell Pandora Tomorrow, kvôli problematike z Night Vision Goggles a No One Lives Forever kvôli problematickému menu, ktoré mi neumožňovalo ani pustiť sa do hry. Keby som mal vyvodiť záver z celého testu, je teda možné hrať na virtuálnej mašine hry? Áno, je to možné. Ale musíte očakávať isté obmedzenia. Pri niektorých hrách to pôjde ako po masle, pri iných zase musíte využiť svoje technické znalosti a vedieť sa vyhrať s nastaveniami. Je potrebné akceptovať aj nejaké fragmenty alebo glitche, prípadne čo sa týka chodu hry aj stuttery alebo menšie prepady FPS-iek. Záleží, čo na tom chcete hrať. Týmto by som celý test uzavrel, dúfam, že video bolo pre vás veľkým prínosom a ak áno, budem rád, ak na ňom zanecháte aj like, na kanáli odber a budem sa tešiť na vás v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a buďte vášnivými hráčmi, ako stále.